Ja by som prial všetkým zaľúbencom, teraz budem citovať klasika, aby povedali svojim láskam, že si zaslúžia hýčkanie a opateru. A tak ako Maznák to povedal, aj kapitán, aj Žužová. Ja by som ich dal všetkých dokopy, ešte aj tie sudkine, ktoré patria do tohto košiara, vrátane tej riaditeľky toho ústavu na ochranu osobných údajov. Ja by som urobil taký skupinový, valentínsky, kolektívny, lásky, plný, teraz hľadám ten výraz. No nechcem povedať grupák, no. My sme pochopili. Aby si vyznali lásku konečne, no. Ale to sa mi páči, ale im naložilo. Budeme ťa volať Buzogáň. No dobre. No. Dobre, ja som... Tak ja by som aj teda Milana priradil, lebo vidím, že sa ho to dotklo. No, a možno aj Brucho by mali pustiť z väzenia na chvíľu. Nech si to ešte užijú, keď je Valentín aj toho druhého Bašternáka, ktorého chránia. Aj tú správkyňu konkurznej podstaty sa ochráni proste. Nech to je láska ako no z Hieronima Boša, keď sú tam tie príšery.